Čau, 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 čaute ľudia, tu je Kúl a vítam vás pri slúbenom druhom videu z tejto úžasnej hry Evolution, kde aktuálne... Aha, ešte nehráme za veveričku, pardon, moja chyba. Až za chvíľku budeme hrať za veveričku, no poď sem. A dávam ho vzdole na jednu ranu, paráda. Takže celkovo sme lepší vo všetkých parametroch, musím povedať. No ľudia, ďakujem, že ste si pozreli, že si pozeráte teda toto video z našej úžasnej hry Part 2 Evolutionu, pretože musíte sami uznať, že táto hra stojí za to a kvalitovo sa posunula brutálne dopredu, že nemáme tejto hre čo vytknúť, je fakt, dá sa povedať, že vo všetkom 100%. A toto je presne taký štýl hry, ktorú hľadám a nelen do svojich videí, ale aj vo voľnom čase, že by som si zahral, keď nemám robotu a podobne. Lebo toto je presne štýl hry, ktorý ma baví. No. Čo budeme teraz? Veverička. No pome. Dí veveričkan. Asteroid. A pod asteroidom sa narodila veverička. Počkaj, to je myš. To je ťarbík, ne? To není ani veverička. A potom bude z nás mamut. Papáme orešky. Oríšky. Merry Christmas. Merry Kurisumasu, jak by povedali Japonci. Merry Kurisumasu. Počkaj, ona skáče? To jak skočila? To ako sa... Ona normálne zrýchlila a skočila. Kamíš, ale ja vôbec neviem ako. Čo som spravil, alebo čo sa stalo. No len tak zrazu vyskočila. No, aj teraz. Hop. Sa to nejak zabugovala a zrazu vyskočila. Ale počkaj, stále. Robíme to isté, ale už sa z nás stáva niečo ako veverička. Nič, ideme stále smerom hore. No, toto. Som zvedavý, či tento diel bude posledný z tejto hry a či sa reálne dostaneme na nejakú vysokú pozíciu, alebo respektívne, či sa z nás stane človek v tomto videu. Alebo uvidíme, uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Hráme, hráme, neriešme čas, neriešme nič, ideme na to, ideme čo najrýchlejší progres spraviť v tejto hre. Aha, takže na snehu som vyslovene rýchlejší a tu sa ako šmíkam na tom lade. Boha, tak to, z tohoto hru si dali veľmi, veľmi záležať. Pozerajte aj na to prostredie a všetko. To není len tak spraviť takúto hru. My normálne mysleli na všetko. Proste toto sa preskočiť nedá, to sa preskočiť dá, tam sa to dá podliesť, tam sa dá preliesť, potom to môžete zničiť všetko. Však už je z nás líškami, ani nie sme veverička. Ako ho písalo a ukazuje hore, že sme veverička, ale my vlastne nie sme veverička. Dobre. OK. To není veverička, to je pomaly diviak, alebo čo to je. Ale nevadí, vieme, že budeme mamut za chvíľku. A podľa mňa za mamuta sa to rozbehne, lebo budeme konečne veľký a obrovský a dobrý vo všetkých smeroch. No pome. 1, 2, 3, 4, OK. No. Dobre. Však my sme fakt nejaká líška, alebo respektívne teraz už je nejaký vlk, alebo pes, alebo čo sme zač, že máme byť veverička. Ako to, čo budeme teraz všetky možné zvieratá, za chvíľu budeme čo? Však uvidíme, ako necháme sa prekvapiť, ale ako toto je veľmi, veľmi divné. Že každú chvíľu sme niečo iné a... Ha, teraz už dokážeme prejsť aj tieto oné prekážky, čo mi doteraz zavadzali. Nice, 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 nice. Dokážeme toto? No úplne bez problémov. Dobre to majú spravené. Musíme pochváliť vývojárov. Poďme. Tak, čo budeme teraz? Teraz sme líška. Aha. Takže takto. OK. Inak ľudia, jedna vec. Natáčame mobilné hry. Poznáte väčšinu mobilných hier. Hrajú sa na výšku.
Ja viem a chápem, že keď pozeráte moje video napríklad na televízore alebo na fullscreene na telefóne, áno, vidíte ho možno malé. Ale tak ja s tým nič nespravím, takéto sú mobilné hry, ktoré sú proste na výšku, tak treba si na to zvyknúť. A my sme vlastne z doby ľadovej, líška. Teraz už tam je aj mam... to, čo má za oči. Ty kokos, to ne. Toto ne, to už je moc. A mamut žere kvetinky. Zaujímavé. Som nevidel mamuta. Je z kvetinky, ale tak nikdy som nevidel mamuta. Takže nebudem sa k tomu radšej vyjadrovať, lebo nevieme, čo žere mamut. Ale pochybujem, že to sú kvetinky. A tak, nej som odborník na mamuty. Podľa mňa už ani mamut nejsme, podľa mňa sme slon, ale nie som odborník ani na slony, keby som sa k tomuto vyjadroval. Ale sami uvidíme za chvíľku, ako to bude a kam sa dostaneme. Ale jedna vec mi vadí na tomto slonovi mamutovi, že je strašne pomalý. Strašne, strašne pomaly. A za každým musí dojsť upozornenie, že mám jesť kvetiny, ako ja už som to videl jedenkrát. Už som ich zožral asi 35 a nepotrebujem od vás za každým upozornenie, že a žer kvetiny, ja viem, čo mám žrať, ne? Však som mamut. Keď som veľký mamut. A potom bude z nás opica. Ako ja osobne si myslím, že po opici by už mohli byť ľudia, ako človek, tak uvidíme, ale nevieme, čo bude potom. Aha, teraz už žereme veľké stromy, ktoré musíme rozbiť a potom pozbierať. Chápem, chápem. Ne, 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 to je jedovaté. Dobre. Áno. Vieme, že máme stromy. Kľud. Sme inteligentný mamut. Z doby ľadovej. Prežili sme apokalypsu, meteority. Všetko možné. Si myslíte, že nedokážeme prežiť tu na listoch a na kvetinkách? Pre nás veľkého mamuta to není najmenší problém. Ja viem, že nezbieram všetky, že ich nechávam strašne veľa na zemi. Ale tak nepotrebujeme zase úplne všetko pozbierať. Fú, ale inak už sa to rozbehlo. Sme síce brutálne pomalí, ale zase má to niečo do seba, lebo teraz sme taký tank, že rozbijeme a zničíme úplne všetko. Schválne ideme na druhú stranu, nech vidíme aj predok toho mamuta. A ide to ako fakt vyslovene rýchle. Není to žiadna hra, ktorá by teraz povedala zožer 2000 stromov a budeme tu stáť pol hodinu, ale je to fakt hra, ktorá sa hýbe brutálne rýchle dopredu a o to lepšie. Posúvame sa niekam, ale strašne dlho ten mamut už aj teraz na tom najvyššom leveli ničí tie stromy. Strašne, strašne dlho. Ja som myslel, aké to bude rýchle a ako sa to rozbehne, ale sami to vidíte, že je to strašne, strašne pomalé. A ešte zožerem dve kvetinky a prehrali sme, takže musím sa držať od nich ďalej, radšej nezožrať všetko, lebo môžeme vyslovene prehrať za chvíľku. Ešte fakt dve kvetinky a sme skončili. Úplne skončili. Nejaká sranda to není. No. Tak, okej. Okay. A budeme opica. Banany. Banany v dobe ľadovej. Banana. Stane sa z tej opice minion, alebo jak? A budeme potom ľudia. Ľudia, teda ľudia. Áno, ste ľudia. Všetci sme ľudia, čo pozerajú toto video. Zdravím psov, ktorí pozerajú spolu s ľuďmi. A mačky a iné domáce zvieratá, ale ešte v dnešnom videu ona vie vyskočiť, ty
Kokos, oni si dali fakt dobre, hodne záležať na touto hrou. Ale ešte v dnešnom dieli budeme ľudia a možno celú hru dohráme. Nie. Strašne kýcham, neviem prečo. Počkaj, môžeme vylezať na ten strom? Môžeme. To je dobre premakané. Takže aby sme ušetrili čas, môžeme loziť takto hore po stromoch. Keď tu hore máme dva, tu som zvedavý, čo budeme robiť ako ľudia, alebo ako sa zmeníme, ako čo začneme ako pračlovek a potom budeme Homo sapiens, Homo erectus a kam sa dostaneme? Uvidíme, už aj nejsme opica, toto už není opica. Šimpanz? Ja neviem, máme ísť na toho leva, čo tam je, čo nám stále ukazuje. Ja sa bojím, lebo tak lev nám určite banány nedá. Ale tak ideme za ním. No, pôjdeme za chvíľu. Toto ešte rozbierame. A teraz tu lev není. A tu je jeden. Ideme za ním. Medaví, čo budeme robiť s tým oným levom? To čo je? To je lev? Bože, ako tí modely týchto zvierat tak nejsú na tom najšťastnejšie. Aha, dobre, takže za levom už nejdeme. OK, spomalili sme si progres, takže musíme ísť presne opačným smerom ako on. No poď, čup. No, keby som vyskočil niekde hore na strom a tak, tak nás ten lev nechá. Nepotrebujem si čo najďalej od neho, len tu ich je niekoľko. Prečo nevyskočilo hore? Ten náš šimpanz. No, dobre, toto ešte pozbierame. Ja už chcem byť človek, ja nechcem povedať, že ma to nudí, to ani zďaleka. Ale ja sa chcem už normálne posunúť ďalej, ja chcem už niekde byť. No, tak toto poviem. Zatriasný stromom trvá niekoľko násobne dlhšie, ako vyskočiť na ten posraný strom. Prečo? Toto je vlastne ešte horší stage ako ten pred chvíľou. Ten pred chvíľou aspoň bol taký energetický, sa to hýbalo, ale toto je ešte horšie. Tu sa zase viacej oplatí skákať po skalách, ako loziť na stromy. Toto je strašne, strašne na dlho. Nevadí, nevadí. Ideme na to. OK. Ešte jeden stage. Á, už sme klasická opička. King Kong. Gorila. Uaha. Harpúna. Uaha. Ľudia, napíšte mi jednu vec. Odkiaľ? Z ktorého filmu, alebo odkiaľ, nechcem vám dávať nápovedy, je harpúna, uaha. Odkiaľ, no. Napíšte mi to dole do komentárov, som zvedavý, či to budete poznať, ale tak poviem na rovinu, mal by to poznať každý, skoro. Takže, a dávam ešte jednu nápovedu. Niekto, kto má stratu krátkodobej pamätáže, kto má stratu krátkodobej pamätáže? Toto keď už budete vedieť, tak ste uhadli celý môj kvíz. Aha, už je to tu! Už je to tu! Niečo, na čo som sa tešil. Klacík, druhý klacík. Zapálime ohník. Áno, vznikne ohník, paráda a zmeníme sa na pračloveka. Myslíte si, že to je posledný stage? Ja si myslím, že áno. Není. Počkaj, ako zbierame klacíky? Aha, tu sú na zemi. Tak to je potom ešte o dosť dlhšia hra. No. To ja som si myslel, že už končíme.
Odtiaľ to budeme človek oné s kópiou, potom budeme, neviem čo ďalej, ale to je takto rozdelené na niekoľko častí. Tak to nechcem povedať, ale možno dáme aj tretí diel z tejto hry. Pretože táto má hodne, hodne veľa obsahu. Kde sú tie kamene? Tu je ďalší. No. Nikdy som si nemyslel, že budem natáčať najhoršie hry na YouTube. A normálne ma bude baviť. Aha, tuto máme doniesť na drevo. Tak to je normálne kreatívne spravené. Teda doniesť na ohnisko. Ibaže máme vlka na ľavej aj na pravej strane. Potrebujeme sa cez nich dostať, aby sme to prežili. S tým, že nás prenasledujú. Paráda. To nemôžeš to ohnisko spraviť tu? To musíme ísť stále ďalej? Hýbe sa vôbec tá šípka? Budem mať také podozrenie, že ideme niekam a nevieme kam. Podľa mňa sa to ani nehýbe. Tu sa to nedá spraviť, to ohnisko? Nedá. Čak ale kam mám ísť? Stonehenge. Ale kam mám ísť, keď sa to ani nehýbe? No, tak toto vyzerá ako posledný diel, lebo buď sa nám to zabugovalo, alebo ten cieľ je brutálne ďaleko a my sa tam nevieme ani dostať. Pozerajte na to, to sa ani nehýbe. Však už som chodím jak brutálne dlho. Nikam sme sa neposunuli. Necháme sa zožrať a hotovo. No poď sem. Vlčku. Zožer ma. Tak. Zase mi to, alebo tá značka je na tom úplne takisto. Ne. Tak dobrá hra, tak to pokazí. Alebo ona sama sa pokazí. Kde je to ohnisko? No. No. Taká tu sme boli aj predtým. Teda to Stonehenge a ukazovala nám značka stále ďalej, ďalej. Ah, ešteže. Dobre, potrebujem dostať klaciky. Kde sú klaciky? Tu je jeden. Takže našli sme nejaký menší bug. Že mne sa to nezobrazilo, respektívne nespavnulo ohnisko. A kvôli tomu sme to nemali kam odniesť. A sme sa zasekli v progrese. Normálne sme sa zasekli ako progresívne Slovensko. A nikam sme sa nedostali. Paráda. Áno, veľké kamene máme nájsť. Tu sú. Teraz sme hľadali malé kamene, teraz už veľké kamene. Potom dostaneme asi sekeru. A budeme rúbať stromy. A z veľkého dreva postavíme dom. A potom dostaneme kopiu. A budeme mať kopiu, s ktorou budeme hrať. Teraz to vidíme. Už to získame. No, nehovorím sekerka. Aha, meso. Ne, králiky. Prečo zrovna králiky? Jediné meso, ktoré neuznávam. Ne, ja mám rád králičko, keď takto behajú, jak tu. Á, bože, bože. Mohli sme zabiť všetko možné, ale my musíme zabíjať králiky. Jediných králikov by som nikdy nezabil. Jediných králikov, ako nech to je čokoľvek, nech to je prasa, krava,
aj nechcem povedať, že aj psa by som možno zabil radšej ako králika, to ne, ale nie to zrovna králiky, no. To bola, kedy neboli iné zvieratá, iba králiky. Zajačkové. Obzvlášť my, čo máme zajacovcov v rodine, zajíčkovcov aj zajačkovcov, tak máme zabíjať zajacov. Paráda. Dobre ľudia, ok, ďakujem vám za to, že ste si pozreli toto video a dúfam, že sa vidíme aj pri tretej časti, pretože ja osobne chcem túto hru dohrať na 100%, lebo vidím v nej fakt veľký potenciál a som zvedavý, čo tam bude v budúcnosti, pretože už sme ľudia, už sme sa niekam posunuli v dnešnom dieli, ale ja som fakt zvedavý, čo tam bude potom, čo budeme jazdiť na tankoch, alebo uvidíme. OK ľudia, nechajte sa prekvapiť do ďalšieho videa, vidíme sa pri ňom. Čau, čau!